To čo? A pozri, ak sa nájdu. No daj niektoré. Ktorá si príde za mňa. A to mi bude bez tebe vyskakovať. Ktorá to bude? Aha. No, najvyššia. Krásne je, že? No. Nádherne. Úplne paráda. Centennial Park. To máme toto od nás 5 minút autom. Aha, tá sa bojí. A ste to tu majú nenormálne vyriešené. Tá špina. Platia tu pravidlá. Tu máte. A je tu úplne, ľudia sa sem chodia relaxovať, bicyklovať, na koňoch jazdiť a tak ďalej. Aha, pozri mi to. A jak sa, jak ju ale ďobala. Ale ona sa ako keby smiala. No, sa predbiehajú. Tu máte babi. Tu máte babi. Ale sa vyťahuje. Aha, ona má biele perie pod oným, pod spodkom. Vidíš? Aha, pozri sa, vidíš? Aha. Zadu. Keď sa čo povie. Perej dám.